Čaute. Ahoj. Chystá sa projekt chudnutia a toto by mohlo byť niečo na spôsob poslednej večere pred pohromou. No, dostal som taký nápad, tak sme ho zrealizovali, teda zavolal som Mirovi, teda, že keď zajtra začíname, že teda, že by sme to teda nejak oslávili. Tak sme vymysleli, že čokoládka, to není reklama, to je jeden z príkladov čokolády, 80% nemliečná je záležitosť zdravá a pokiaľ bude mať Stano chuť na sladkosti, tak by kľudne také 2-3 tabuľky denne, keď zje, nemalo by sa stať nič zlé. Je to dokonca kocky zdravé. Myslíš, nie tabuľky, tabuľka je toto celé. Nie 2-3 takéto, ale 2-3 takéto malé kocečky. Tak, no dobre. Asi 50 gramov čokolády denne, není taká pohroma. Ak to je nesladká a nemliečná, je to v pohode. Veď to uvidíme, ako to budem často potrebovať. Presne, možno vôbec nie, ona není až tak dobrá ako ten. No a čo pôjdeme variť teda? Lebo ja som mal taký návrh, že robíme si niečo nezdravé, to znamená, že niečo možno vyprážané, niečo mastné, niečo sladké, niečo slané, niečo a tak všelijaké chute som mal na chuti. No a ty si teda ma presvedčil teda, že už začneme dobre a vlastne chceš mi ukázať, ako sa to dá. Však ty to nakoniec poznáš, takže čo si budeme hovoriť, miesto vyprážania budeme skôr nejako dusiť, alebo budeme to možno opekať trošku, tak sme si vybrali nejaké kuracie prsia, tie už tu zahrievame, lebo na tieto domáce prípravy také rýchle je dobré, aby to mäso malo tú izbovú teplotu, není dobre to vytiahnuť z ladničky. Dáme k tomu nejaký kúsok zeleniny, nebudeme Stana týrať tou zásadou, že pred jedlom treba vždycky jesť zeleninu, spravíme to tak, že zelenina bude súčasťou toho jedla a bude jej pomerne veľa, takže keď sa človek napapá, tak by mal mať akurát dosť. Tak. Stano je bubeník, nie je kuchár. No. Takže žiadne recepty, kde sa pridá 17 lyžičiek vývaru z korytnačky, 4 palmové listy a podobné hlúposti. Verím, že šéf kuchár v reštaurácii také niečo má, ale my sme doma, my máme málo času a my budeme variť veľmi jednoducho. Snáď sa to podarí. Ideme na to. Tak, mrkvu urobte na menšie kocky a hoďte ju do panvice na olej, trošku opekáme. Zatiaľ pripravíme mäso a máme čas. Mäso následne urobíme na kocky, celé to spolu budeme opekať. Postupne do panvice môžeme pridávať korenie. A soľ. Pridáte k tomu cuketu, ktorú môžete rozkockovať podobne ako mrkvu. Keď to trošku pobuble, pridáme čerstvý hrášok, je veľmi zdravý, ale ten až celkom nakoniec. Pripravte si k tomu aj kuskus, zalejete ho vodou, pridáte trochu oleja, soli, chvíľu postojí a je hotový. Okoštujete, môže ísť tymián, majoránka, hotovo. Nakladáme na taniere. Dobrú chuť. Prišli sme jesť. Tak, konečne sa to podarilo. Tak sa mi to páči, ja si filmujem, oni varia. No. Podľa mňa prvé varenie si zvládol úplne perfektne. Ja som už tajne koštoval, je to v poriadku. Vyzerá to nejak takto. Je v tom kuskus, sú v tom bielkoviny, sú v tom sacharidy, všetko by malo byť úplne v poriadku. Kúsok tuku sme dali, trošku olivového olivový, panenský, extra panenský, kto vie, z čoho to vyrábajú. Tak. Dobre, takže dobrú chuť. Ak si niečo podobné uvaríte, nech vám to tiež chutí. Ďakujeme. Ahoj.